Ahojte, zdravím vás na tých pieskoch. Môj kolega. Opa! Bratislava, pičo. Prečo si sa posral? Mám tam krtanec. Nein, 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 nein! To je vyhazovací. Majko! Vítajte na Zlatých pieskoch a našej veľkej akcii. Trich! Poď malíky. Je pravda, že veľa veciam sa nerozumiem, ale jedno viem, že toto takto nemá byť. Ideme sa nájsť, bojať. Ideme, keď založíš, ešte. Oj, a ten na drone lietá. Keď sme istili tie nohy, že ich máme odcvičiť na ďalší deň, alebo ich preskočiť. Ako to je? Lebo je to veľmi taká náročná Asi preskočiť, lebo dneska sme nabehali veľa. Bo mali sme ich ísť v podstate, takže... Tak ako keby sme ich aj išli. Proste, aj pri prosiach, keď ideme, tak sa nám nedá, tak proste to preskočíme. Už idem domov, do piči, do riti. Tak idem doma.